Ahojte všetci, vítajte u ďalšieho nového videa z hry The Hunter Call of the Wild. Ja som na mape, ty krása, ty si pekný kúsok. Ja som na mape Park Fernando a v dnešnom videu sa pokúsim uloviť eh, jedného diviaka alebo jedno prasietko, by som ho tak krajšie nazval, Kolaret Pekari. Toto je čo? Osmička ďalší. OK, lenže neviem, aký čas má vlastne e, v zóne pitia ten kolarit pekári, ten pekárnik, tak ho budem volať. <laughs> Lebo ja, ak sa pozriem, tak tu som lovil len vodného bivola a ešte čo som tu lovil. A už asi nič, takže nemám ani zónu, ale predpokladám, ako každé prasa divoké má zónu buď od e, 0,3 alebo 3 do 6 zónu pitia teda, takže najskôr si pretočím ten čas, čo je od 0 do 3 takže treba na 3 na 2, aby tu už určite boli budem sa musieť vybaviť aj s ďalekohľadom nočné videnie, teda aby som niečo aj videl v noci OK, Genzero, či ak sa to volá, dobre, Samozrejme, to prasa by malo byť kategória 3 a maximálka, čo tu je, aby to bolo diamantové, to prasa, tak je vlastne 5 médium. Uvidíme, čo ma čaká. Možno, že budem musieť pretočiť čas od 3 do 6, neviem ešte, na 100%, ale myslím si, že som pretočil správne. Čo je toto? To je nič, múledýr, OK. Potrebujem druhý ďalekohľad, lebo s týmto asi predvidím. No, nie je to o moc lepšie, ale dá sa povedať, že asi viac vidím s týmto ďalekohľadom, ale nevidím tu nič, takže to je horšie na tom. Počkaj, toto, a je to tam, a presne štvorkový, krása. No keby som tak klikol presne na peťkového, tak to by bolo ešte lepšie. Takže neviem, aká je tá váha maximálna u toho peťkového. Diviaka, pekárníka. Ďalej zóna nejaká, nová. Aha, takže ďalšie dačo, OK. Takže asi budem musieť poznačovať môj plán je nasledovný a to tak, že budem musieť obehať všetky jazera a poznačovať si teda tie zóny a zistiť vlastne, že kde sa nachádza toto prasa. Ďalší štvorkový, paráda. OK. Samozrejme, nemohol som to všetko úplne natočiť. Každé jedno jazero, takže samozrejme tie štvorky som postrieľal. A toto je mytická puma, mi tu všetko plaší, čo tu vlastne mám. A takže tam mám tri pumy, dve samice a jeden mytický. A odpašil mi vlastne stále to jedno stádo. Mal som tu jednu peknú štvorku. Počkaj, toto je trojka. No, takže idú niekam preč, ale sú len nervózne. Tu je tá štvorka. Túto štvorku by som si rád podal, ale keďže sa roztrúsili tie prasatá kade-tade, tak budem musieť pozerať lepšie. To je na tom zlé, že tie pumy mi plašia vlastne zvieratá. Ale to mi plašia vlastne aj na mape Silver Ridge Picks, tie medvede. A takisto aj ris vie vyplašiť zviera. A teraz keby som chcel aj uloviť tú osmičkovú pumu, tak ju už ani nevidím. Kde je tá štvorková? Všetko mi ušlo? Čo je toto? Peťka, ty kokos. Ale to hodnotenie má veľmi malé, do 154. To je... U tohto vlastne pekárníka je... Skóre 144 a nejaké drobné, aby to bol ten diamant. Ale toto je tak... Tesne pri hrane, takže neviem, či z tohto bude niečo alebo to bude len taký troll. V každom prípade určite ho A je to presne kategória 3, ako som spomínal. Takže ja určite budem strieľať so zbraňou Ranger 243. No a vlastne sa už aj vracia. Náspäť na miesto, kde majú vlastne zónu pitia. A predpokladám, že sa tam vráti celé stádo o chvíľu tie pumy už určite niekam odišli. Takže za chvôdzi ta, ťa určite takto nebudem strieľať. Dobre, takže už došli aj ostatní, len teraz nevidím úplne najlepšie na neho, že či tam ešte stojí nejaké iné prasa pred ním, alebo to vyskúšam teda. Budem si musieť aj ľahnuť, pretože sa mi nejak myká to mieritko, ten dých a pritom čupím vlastne. Myslím si, že to vyskúšam takto. Nehyb sa a máš to tam. Alebo nie, ej, dačo som asi spravil zle. Ale klesá mu to 25-0, ale zaujímavé je, že sa nepohol nikde. Tak toto je sranda. Takže neviem, čo z toho bude, či som ho dobre trafil, alebo Nie. Lebo každé zviera predsa uteká ešte. Fľak krví, akože dôležitý orgán. A je to tam, je to diamanty, kokos. Tak pekne, tak neď. Diamantové prasa na privítanie, výborne, ok. Je to také rostomilé, alebo ako by som to nazval. <laughs> také iné prasa, ako tie, kde lovím napríklad na Urhonga savane. To prasa brada alebo čo to je, to úplne náš vyzerá. Však toto ani zuby nemá poriadne. OK, takže toto čo tu máme ďalej. Dvojka, trojka. Je to dosť ďaleko. Dvojka, ďalšia samica. Strieľam samozrejme iba štvorky, ale keď mi to neumožní situácia, tak strelím samozrejme aj trojku čo už s tým spravím. Miesto tre, tej trojky vlastne možno príde aj nejaká štvorka. Dobre, takže sa presúvam. Toto je tá troječka, grey. Farba. A ide sa ďalej na ďalšie jazero. Ja som si už rozložil stany, trojnožky. Vybral som si nejakých 8 zón, kde vlastne lovím tieto prasatá. Samozrejme, e, tieto prasatá som našiel... Normálne, že skoro na každom jazere. Dokonca ešte aj na okraji, čo je tá voda, čo mi trvalo dosť dlho, kým som to všetko obehal. Ale dokonca aj tam som našiel nejakých 10 zón, takže ako fakt masaker s týmto prasaťom, pretože vybrať si tú správnu zónu chvíľu aj potrvá. Takže poď ty trojková, OK, máš to tam. Výborne. Tak tento padol ihne ďalej. To len vďaka tomu, lebo ich strieľam s Arzinou. A Arzinu určite nerozdýchajú len tak, tak. <sílíny> Takže čo tu máme ďalej? Idem na trojnožku, lebo tu počujem niečo behať. Aha. Agresívne prasatá. Samica, samec. No ty kokos. Tak toto by som si treba aj mohol vyfotiť, ak by sa to dalo. Počkaj, neutekaj nikde. Nehaj mi psa. Stella radšej zdrhne rýchlo do stanu. OK, foťák. Mm, tak asi neodfotím nič. Pretože zhasne to svetlo vždy. Agresívny. No ja ani dole radšej nejdem, ale už asi uteka. Už isto má vypísané, že flaying. Dobre, takže čo ďalej? Počkaj. Špatný ďalekohľad. Tento je lepší. Niečo tu aj nájdem, alebo jasné, čo to je. Dvojka, dvojka, trojka, dvojka, dvojka, nejaká peťka, alebo štvorka, nejaká pekná. Takže maximálna váha u tohto prasaťa, u tohto pekárníka je vlastne do 31 kg max. Ak sa nemýlim, no dúfam, že ešte natrafím na nejakého veľkého štvorkového. Diviačika. OK, trojka. Strelím ešte niečo. Nejakú samicu, možno, že sa mi objaví nejaká rerková samica. A dostala to, ty kokos. Nie najlepšie, ale určite padne. 50. Dobre, videl som, že to má na 50, takže idem si ich rýchlo takto popotvrdzovať. Toto je ten samec a ešte tá samica by mala byť tu niekde vyššie. Toto jediné zviera je ešte také, že nemám v trofejnej budove. Takže je ich viac teda, ale na toto zviera e, som už mal na pláne ísť skôr, ale nejak ma to nelákalo tak veľmi, ale teraz som sa na to dal. Štvorka, takže od 26 do 31 kg to je maximálna váha. A táto štvorka má aj celkom slušné hodnotenie. 144, to je presne úplne, že keď bude tá horná hranica, tak je to diamant. Hm, tak nič. Ja som ostrelil už s Arzinou, takže z tohto nič nebude, ale z teba ešte niečo bude. Oh, tak úplne, že padol i hneď. <laughs> tak toto, toto je super. Čo ďalej teda? Aha, takže týchto mám bližšie. Hm, tak títo majú alert. Tak mal som asi najskôr týchto strieľať. Štvorkový pekný. OK. Peťka, ty kokos. Takže ďalší peťkový, toto není možné. No, keby som vedel, že tu je, tak asi strieľam týchto prvých, aby som si ich neodpašil, ale už je v kľude ten Peťkovi. Čo ostatní? Vyzerá to tak, že už aj tí sú v kľude, takže len ten čas neviem, kam sa vybrali, kam utekajú, ale toho štvorkového si podám ich hneď. Takže vydrž. E, tak toto bolo nad neho. A ešte mi aj ujde, no tak ty mi ale neujdeš určite. Vydrž, kamarát, vydrž, vydrž. Čakaj, tu je strom. A teraz to do teba našiem. Máš to tam, či... Oú, tak teraz nula, ty kokos, tak tomu hneď kleslo. Takže takto zabehu. OK, takže si ich idem potvrdiť, označím. A najskôr si vyzdvihnem toho štvorkového nasledovný plán je taký, že pozbieram vlastne tieto prasatá, pretočím čas opäť a mal by som tu mať tú peťku naspäť a pokúsim sa ho uloviť. Ale to hodnotenie malo len také, že sa mi zdalo, že do 148, takže 144 je dia, takže toto smrdí trolom, no neviem, uvidím, nechám sa prekvapiť. Štvorkový, krásne hodnotenie a, a, a ešte by som tu mal mať tých dvoch. Dobre, takže rýchlo pozbierať. Škoda, že sú v takýto čas, že nevidno poriadne. Stela, hľadaj. Lepšie by bolo aj video, keby to bolo cez deň. Mohol by som ich loviť aj. No čo je, však štekaj hľadáš, našiel si, našiel si až teraz, <tým> či našla si. Pekne, stela, ty ani sama nevieš, čo chceš. Dobre, ale pochvalu si si zaslúžila. Takže presúvam sa naspäť do stanu, pretočím si čas a už sú tu. Jasné, prišli, nervózne sú všetky, ale to nič nemení na veci. v každom prípade idem po tom peťkovom teda. Budem ho strieľať opäť s rangerom 243. Vzdialenosť tak akurát na nástrel 150. A už sa mi objavil aj stan, takže super, takže môžem rovno stať, ale to strieľať už ani nejdem bližšie. Akurát je pekne z profilu. Takže poďme na to. Ale tu mi behá to mieritko nejako, neviem čo s tým je, takže asi si ľáhnem. A bude to vlastne stabilnejšie takto. No to hodnotenie 148, tak toto... Ja si... a tento to takisto dostal, pozrite. <laughs> toto není možné, 0 a zhasne. A už zhasol, OK nesvieti, takže si ho idem potvrdiť, ale ja vravím, podľa mňa to bude troll. Ja to nevidím rúžovo, pretože to hodnotenie má veľmi, veľmi slabé a dokonca štvorkové mali väčšie hodnotenie, takže ukáž sa teda, čo si zač. No poď. Da je to tam, ty kokos dvoch diamantových pekárníkov. Ty kokos, to hodnotenie, fu Pekne. Heh. Toto sa mi ani nechce veriť. No, OK. Takže nemyslel som si, že sa mi podarí uloviť dvoch e, diamantových pekárníkov, ale OK, super. Rovno si ich môžem vystaviť. Toto je priamo samice, obidve diamantové. Jasné. A neviem, čo tu mám, kde som vlastne zašiel. Toto je čo Max, nie nemám nič max score u pakoňa. Neviem, kde vystavím vlastne tých... Jaj, tak už viem, tu sú tie multitrofé. Pekne trhajú tú ovcu hruborohu. To je tá... To sú z príbehovej misií vlastne títo loci. Sombra, ogro a fantasma. Môžete ich získať, keď budete robiť misie, samozrejme. Toto je všetko dia grizzly, tak ten prvý ten je už dávno ulovený, ale s týmto druhým som sa potrápil, to viem, to som pár videí vlastne vydal. A toto je, jasné, no to tak toto prase už úplne ináč vyzerá. To už má akože riadne zuby. Škoricový medveď. Albinový lev čo je toto? Bielochvostý jelenček albinový. Strakatý bizón. OK, kudu diamantový. Dobre, no takže. Budem musieť zahnúť asi sem. A skúsiť to niekde tu. Vystaviť. Bielochvostý jelenček preč. Môžeš ísť rovno na stenu. K tomuto Vedľa. Výborne a teraz si môžem ísť vytvoriť. Oú, tak ja toho tu mám, ale teda. Mm, tak to sú tie losy a ty bantengovia. Mm, čo som ich pobral? Albinovia melanisticky. Takže semka klokany, jasné. A teraz si vytvorím tu multitrofej teda. Dvoch pekárníkov diamantových úplne na parádu. Neviem, či je ešte nejaká iná kombinácia s tým pekárnikom. Môžem ešte niečo vystaviť, tých losov a tých bantengov. Ale ani sám neviem, kde Mám tu ešte jedného leva. Sem vystavím tých pekárnikov. Tuto to pôjde. OK. Na parádu. Sem by som mohol vystaviť trebárs aj leva, asi. Tohto som kedy ulovil, už ani neviem. Dobre, paráda a sem. Neviem, či vystavím sem losa, alebo čo sem vystavím, alebo bantenga. Tuto ide čo. No, tak trebárs ty. A sem vystavím jedného losa a do. A dám na stenu vlastne do vedľajšej miestnosti dám Bantengov a Losa. Myslím si, že je to pre dne všetko. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Čaute.